Vodnár je taký, že radšej budem sám, ako v nejakom nešťastnom vzťahu. Počkaj, potrebujem trošku priestoru, aspoň 50 metrov. Vodnár je taký, že mne nikto nerozumie. Ja nikam nezapadám. Ale keď som vás všetkých spoznal, tak ani nechcem nikam zapadať. Vodnár je taký, že bože, volá mi bývala. Haló? Čože ma stále ľúbiš? Počkaj, zavolám ti za chvíľu, dobre? Musím si túto hnusnú osobu hneď zablokovať. Vodnár je taký, že nie, ja len riešim veci inak. Ty keď máš nejaký problém s človekom, tak sa s ním porozprávaš a vyriešiš to. Ja rovno blokujem, mažem a ghostujem. Hej, to robím. Vodnár je taký, že len ťa chcem motivovať. Chcem ťa povzbudiť. Chcem ťa vyzvihnúť hore. A potom chcem, aby si ma nechala na pokoji. Ahoj, idem domov. Vodnár je taký, že nie, prepáč, nemôžem ísť tento týždeň s vami von. Musím dobiť svoju batériu. Takže vidíme sa na budúce. Alebo ani ne. Vodnár je taký, že prepáč, že som taký trapný. Ale takto sa správam, keď sa mi niekto páči. Vodnár je taký, že počkaj ma, viem, že to, čo som povedal, bolo kruté. Ale klamal som. No vidíš. Vodnár je taký, že samozrejme, že milujem byť zamilovaný. A urobím preto všetko.